prepáčte, takže neprepadnú, či prepadnú tie peniaze? Neviem, či ste ma počúvali, pani Počúvala som vás kolegyňa. pozorne, len teda výsledok bude asi... Zober si rovno povraz a obec. To nemáš žiadny zmysel. Prosím vás, neobesiavajte sa. Ja by som len naozaj chcela poprosiť, že aby teda výsledok bude ten, že vy ste sa snažili, ale nepomôže to tak, že tie My peniaze sa nesnažíme, my prepadnú. pracujeme, pani kolegyňa. Pani redaktorka, toto je typický prejav. Môžete čokoľvek robiť, môžete čokoľvek oznamovať. Presne viem, s čím ste prišli a máte nastavenú svoju správu do večerných správ. Slovensku prepadnú 100 milióny, možno miliarda, alebo to povedala nejaká pani Remišová. Sme tu aj cestou rok, tak ako zachránil minister komplet celú PPAčku. Vieme, ako boli ohrozené dotácie, jednoducho nefungovalo nič. A dokázali to. Dokonca môžem povedať, že dnes boli veľmi pozitívne slova o zálohových platbách prvýkrát, ktoré budú vyplatené. Ja si myslím, že našou povinnosťou je nájsť také recepty, aby peniaze boli minuté. Jednoducho my to vieme. To, že sme prevzali bordel po niekom je druhá vec, ale vieme, že to jednoducho musíme urobiť. Viete, tiež ma to už niekedy ani s vami nebaví. Pretože len sem prídete, aby ste robili zle. Povedz sem, nechodíte, aby ste sa dozvedali pravdu, mali ste záujem tej verejnosti niečo povedať. To je presne to isté, ako sme boli na tej Ukrajine a pán predseda vlády Ukrajiny povedal to, čo všetci vieme už 2 roky, že Ukrajina nemá záujem podpísať ďalšie dohody s Ruskom, pokiaľ ide o tranzit ruského plynu a ruskej ropy. A však to všetci vieme. Ale súčasne som ja povedal na tej istej tlačovke, ale to už nikto z vás nedal, že Ukrajina je asociovaný štát Európskej únie a má povinnosti pre členský štát Európskej únie prevážať ropu a plyn. A všetci hneď, ako Ukrajina oklamala Slovensko a ako naše dobré vzťahy s Ukrajinou sa neprejavili a nepretavili. Áno, Ukrajina nechce prevážať ruský plyn ani ruskú ropu z politických dôvodov, tam žiadne iné dôvody nie sú. Súčasne však Šmihal hovorí, že sú dôveryhodní partneri a pre členské štáty Európskej únie budú prevážať ropu a plyn. Ale nehovorí o plyne a rope už s nejakým prívlastvom. Hovorí o rope a plyne. Lenže vy počujete vždy iba prvú vetu. Vy ste presne, ako to povedal prezident Zeman, dokonali, aby ste oddelili to žito od toho plevela, ten plevel potom aj zverejnili. Takže počúvajte, čo hovorí minister. Pozrite sa, čo dokázal za rok. Áno, sú tu riziká, veď my predsa nechodíme a netvárime sa, že všetko je vyriešené. Veď v akom stave nám odovzdali verejné financie? V najhoršom v Európskej únii. A vy sem len chodíte a kričíte všetci, drahota, Ficová drahota, veď ja robím len to, čo musím urobiť kvôli tomu, že nám tu nechali neporiadok vo verejných financiách. Takže my budeme tiež takto reagovať. Ak to vy takto všetko beriete, tak od pása si vystrelím. Však čo, veď tu stojí Fico s takáčom, tak si strelím. Nie, miliarda. Zase sa príde nejaký iný minister, strelím si zase od pása nejaký nezmysel. Ani nás to už nebaví. Jednoducho, buď budete zverejňovať celú pravdu, alebo radšej nezverejňujte nič. Ak chcete hovoriť o tom, aká je pravdepodobnosť čerpania európskych fondov v roku 2025 a v ďalších rokoch, tak najprv povedzte, čo sme urobili v roku 2024 a urobilo sa obrovské množstvo roboty. Choďte za ministrom na ministerstvo, nech vám ukáže konkrétne kroky, ktoré robíme na rok 2025, ale vy v tej hlavičke, makovičke máte jasnú správičku dneska večer. Slovensku prepadnú miliardy, hurá, mám perfektnú správu, zase sme dotovali slovenskú vládu. Ani nás to už nebaví. Nič pozitívne, nič pozitívne. Len sa balí sama čerňavá negatívne správy, ako keby toto Slovensko bola nejaká prekliatá diera. Nech sa páči ešte jednu otázku. Televízia, ja sa chcem teda opýtať, čo sa týka nejakých konkrétnych riešení, ktoré vedia možno zadeklarovať obchodníci, aby sa to odrazilo, lebo vieme, že väčšinou, ak sa aj znížila DPH, nemalo to úplne reálny dopad na tie cenovky v obchodoch. A druhá vec, že je riziko, že stupne inflácia a vzrastú vstupné náklady niektorým tým výrobcom a tak ďalej. Čiže či je reálna šanca vôbec nejakým spôsobom toto zabezpečiť? Pani redaktorka, súhlasíte so mnou, že ak sme zaviedli 23% DPH a niečo stojí euro 20, že to automaticky bude euro 23? Asi áno. Tá logika vám perfektne sedí. Čiže keď ide DPH hore, automaticky musí všetko zdražiť. Prečo nemá platiť tá istá logika, že keď z 10% znižíte na 5% DPH, že tam jednoducho to zrazu neplatí? Lebo to urobila vláda Roberta Fica. Nie, ja tomu to rozumiem úplne. Ale potom na čo sme vyhodili, tak potom otázka znie inak. Na čo sme potom podľa vašej filozofie vyhodili stovky miliónov eur do komína? Na čo sme to urobili? Na čo podľa vás sme urobili, že všetky potraviny z 20 na 19% a vybrané potraviny z 10 na 5%? Na čo by sme to robili? Veď
My si uvedomujeme riziká, že sú rôzne vstupy. Máte pravdu, môžu vstúpať to sa energie. pýtam fakticky. Áno, sú niektoré druhy, napríklad potravín, ktoré nemáme u nás a ktoré sú súčasťou nejakého potravinového produktu. Všetko to ovplyvňuje. Ale ak raz povieme, že DPH má ísť dole, tak preto s nimi sedíme teraz na pravidelnej báze, hovoríme, počúvajte, ale to my nenecháme tak. Ak si vy myslíte, že my sa 1. alebo 2. januára 2025 zobudíme a rožok, ktorý je dneska 13 centov, bude stať 14 centov napriek tomu, že by mal ísť dole, pretože tá DPH ide z 10% na 5%, tak ste na veľkom omyle. A oni si to uvedomujú. Čiže my musíme s nimi robiť pri všetkých týchto rizikách, ktoré spomínate. My sme napríklad rozoberali rizika transakčné dane, však my si to uvedomujeme. No ale ako sme mali zložiť tú konsolidáciu? Veď znovu, vy by ste mali chodiť rovnakým tempom. Čo rovnakým tempom? Vy by ste mali chodiť 5-krát viacej za pánom Odorom, za pánom Šimečkom, za pánom Matovičom, pánom Hegerom a pýtať sa preboha, čo ste to dorobili s tými verejnými financiami, že dnes jednoducho musíme prijímať takéto vážne rozhodnutia. Nikto sa ich na nič nepýtate. Na nič. Pritom nesú plnú zodpovednosť za to, že my sme museli prijať konsolidáciu ako takú. Áno, sú tu riziká, veď nemám 3 roky, pani redaktorka. Nie, veď sa pýtam, že aké opatrenia vedia vám zagarantovať. Vieme, samozrejme, je veľmi dôležité sa pozerať na vstupy, pokiaľ ide o prvovýrobcov. Ďalej, je rozdiel napríklad v tom, a teraz nechcem ísť do nejakých detailov, keď máte nejaký produkt, ktorý sa priamo dostane z poľa na pult, tak tam nie je nejaký spracovateľský proces. To znamená, tam je to jednoduchšie. Ak však ide nejaký produkt z poľnohospodárskeho poľa do spracovania, kde je treba energia, spracovanie, balenie a dovoz, samozrejme tam tých vstupov je podstatne viacej. Potom je to otázka marže obchodných reťazcov. Ďalej je to konkurencia. Viete, že prichádza sem ďalší obchodný reťazec ako taký. Preto sa stretávame v oktobri. Tá výzva bola jasná na nich, oni si to uvedomujú a verím, že už na konci oktobra budeme zase ďalej v niektorých veciach. Dokonca nám dnes hovorili o niektorých právnych úpravách v zahraničí, na ktoré sa máme pozrieť, ktoré jednoducho vynúcujú, ak dôjde k niečomu podobnému, že sa zníži DPH, lebo to je rozhodnutie, to je štátne rozhodnutie, to je politické rozhodnutie znížiť DPH. A potom na čo ten štát je a na čo je tá vláda, keď jednoducho pri 23% DPH to ide automaticky hore, ale pri 5% to automaticky nejde so všetkými rizikami. Lebo tiež by som mohol povedať týmto spracovateľom, že prosím vás, máte síce vyššiu DPH 23, ale nebudete zvyšovať, lebo vy si môžete upraviť vstupy, môžete si znižiť, ja neviem, maržu, čokoľvek sa dá v tejto veci urobiť. Je to stále problém, že slovenské poľnohospodárske produkty sú bohužiaľ niekedy drahšie ako tie zahraničné. Hovorili sme o jablkách napríklad. Áno, slovenský výrobca jablk nie je schopný doručiť do obchodných reťazcov jablká za takú cenu, ako napríklad poľský dodávateľ. Na druhej strane hovoria obchodníci, ale my predáme všetky slovenské jablká, pretože vieme sa s tým pohrať. Ak nám dá nejaký dodávateľ z Poľska tú cenu nižšiu ako Slovensku, no tak mu zdvihneme maržu. A zase na Slovensku to nejako vyrovnáme. Skôr je nedostatok jablok, pokiaľ ide o slovenských producentov. Zemiaky, to isté, hovoríme, že keby 2-krát toľko zemiakov sa na Slovensku vyprodukovalo, tak Slovensko má dostatok zemiakov na vlastných na slovenskom trhu. A dá sa v týchto otázkach pokračovať ďalej. Čiže stojí pred nami celý balík otázok a čo ja oceňujem, naozaj to oceňujem, ja vidím mimoriadne konštruktívnu atmosféru na rokovaniach s ministrom poľnohospodárstva, pretože snažíme sa. Vy si pamätáte, sme boli ešte v opozícii, to bolo leto, minulý rok, veď my sme prišli so zmenou zákona o cenách, došli sme s tým, že treba odpustiť odvody, aj sme odpustili odvody aj poľnohospodárom, aj potravinárom. Potom zasiahla komisia a povedala, že to môžeme urobiť len pre prvovýrobcov, teda do konca tohto roka. Ak to bude možné, budeme v tom pokračovať. Chcem ďalej povedať, že pokiaľ ide o štátny rozpočet na rok 2025, nemienime škrtať Richardovi Takáčovi žiadne schémy, ktoré mal, a to sú jedinečné schémy, ktoré tu nikdy doteraz neboli. A oni si to uvedomujú, tí poľnohospodári, a hovoria, áno, ak bude rozpočet v roku 2025 nastavený tak, ako je, a videli návrh včera, boli nejaké parametre predstavené, tak uznali, že naozaj to so slovenským poľnohospodárstvom myslíme úplne vážne. Čiže robíme, čo môžeme, hoci tá búrka, ktorú v pohári opozícia za účasti médií robí, je už nekonečná. Pán predseda, len jednu vec. Pani redaktorka, nehnevajte sa na nás, ale sa to zle počúva, keď vidíme a nevnímame možno z vašej strany taký väčší atak tej opozície teraz, ktorá tu 3,5 roka vládla. Že by ste prišli na tlačovku Olanu, ja neviem, ďalším, ktorí proste nesú zodpovednosť za 3,5 roka a napríklad aj tej pani Remišovej sa spýtate, že
pani Remešová, tak za 8 rokov na PPAčke cez projektové výzvy sa vyčerpalo vyše 700 miliónov. A svojou nečinnosťou ste nechali na posledné 2 roky vyše miliardy. Že proste nám sa to ťažko počúva a necítime z vašej strany ten väčší atak. Oni si teraz, tá opozícia chodí po Slovensku, zvoláva si tlačové konferencie a v zásade všetko kritizuje, ale kritizuje to, čo spôsobili oni. A my to musíme napraviť. Viete, ja sa na to nepozerám. Zoberte si, že fakt tá situácia aj na PPAčke, tí ľudia do večera tam robia, na ministerstve, fakt by som vám dal také príbehy. A ja možno, že spravím to, že vás pozvem ako novinárov, ja vám to všetko poukazujem, vysvetlím, aby ste to pochopili, že kde sa nachádzame. Je technicky nemožné tie peniaze vyčerpať. Proste to je nemožné. A ja spravím aj kroky z hľadiska trestnoprávnej zodpovednosti voči tým predchodcom za to, že podľa mňa musia niesť zodpovednosť. Takže nehnevajte sa na nás, ale fakt dobrom, že my tu robíme od rána do večera, zachraňujeme, čo sa zachrániť dá a potom proste príde niekto, postaví sa na tlačovku z opozície a ide kritizovať to, čo tu spôsobili. Ďakujeme pekne. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Dovidenia.